Už dnes o 20. hodine Bratislavčania spoznajú obsah časovej schránky, ktorá bola 176 rokov ukrytá vo vnútri sochy svätého Archaniela Michala. Očakáva sa, že v nej budú ukryté napríklad bankovky či zoznam vtedajšej mestskej rady. V časových schránkach sa zvyknú ukladať predmety typické pre danú éru a obyčajne sú to hermeticky uzatvorené nádoby či škatule. Na železnej studničke v Bratislavskom lesoparku odstraňujú zvyšky nedávno zhorenej budovy, ktorá v minulosti slúžila ako školiace stredisko civilnej ochrany. Mestské lesy sú radi, že ministerstvo vnútra, ktoré je vlastníkom, vyšlo požiadavke na odstránenie torza budovy promptne v ústrety. Na území Bratislavského lesoparku pokračuje spoločnosť Západoslovenská distribučná v prekladke elektrického vedenia podzem. Aktuálne sa práce realizujú na Partizanskej lúke a jej okolí. Lesopark tak bude pre vtáky bezpečnejší. Ročne totiž na Slovensku zahynie niekoľko tisíc vtákov, pričom rizikom však nie sú len úrazy elektrickým prúdom, ale tiež nárazy do vedenia. Seniori v Novom meste môžu naďalej využívať v prípade potreby špeciálnu telefonickú linku pomoci o pomoc, vysvetlenie či potrebnú informáciu môžu požiadať na telefónnych číslach 0904 031 417 alebo 0905 287 683. Linka je k dispozícii počas pracovných dní v pondelok a stredu od 8. do 17. hodiny, v utorok a štvrtok do 14.30 a v piatok do 12.00. Na Hviezdoslavovom námestí v Starom meste by sa mohli vianočné trhy konať od 26. novembra do 23. decembra. Mestská časť sa pripravuje na klasický stánkový predaj. Chýbať by nemal ani vianočný kultúrny program, avšak aj ten by tento rok mal prejsť úpravou. Vianočnú atmosféru bude dotvárať vianočné osvetlenie, ako aj vianočné stromčeky. Správa o zámernom poškodení kostola Ducha Svätého v Dúbravke prekvapila aj arcibiskupa Stanislava Zvolenského. Zároveň v ňom vyvolala vážne obavy o bezpečnosť veriacich, ktorí prichádzajú do tohto kostola. Poškodená bola vitráž okien na chráme. Celý incident sa mal odohrať v noci zo soboty na nedeľu. Staromestská knižnica každoročne predstavuje detským čitateľom českú literatúru, jazyk i kultúru. Týždeň českej detskej literatúry sa koná do nedele. V pobočkách na Záhrebskej, Západnom rade, Karadžičovej a Panenskej môžete vidieť výstavy detských kníh českých autorov. Týždeň literatúry vyvrcholí v nedeľu literárnou opekačkou pre rodiny s deťmi.